Chodia aj muži kupovať ženské veci? Áno. Chodí ich veľa? Tak menej ako žien, ale chodia. Hanbia sa? Nie. Vedia presnú majú veľkosť? Áno. Lebo dá sa to aj ukázať. Poprosil som si podprsenku pre moju manželku. Akú? Bielu. A veľkosť? Do ruky. Preložíme to do čísiel. A číslo. A aké farby letia, aké, pani Alžbeta? Aké je toto číslo? 52. 52G. Napríklad. Až 75. Čo znamená? Co znamená trošku väčší objem prsníky? Ja som počítal rozhovor s dámou, ktorá vyrába podprsenky. A úplnou náhodou to tam prosto, že sú až nejaké, že ek, až nejaké J, alebo... Áno. To čo je? Padáky. Tak ale padáky. Ukážte mi, prosím vás. Je znamené skrátka, že ježiši. Jaké veľké. Jaké veľké. To je, že žena je doma a prsia sú vo výťahu ešte. Ale tak nie, no. Tak je to taký zázrak prírody. Stane no sa. Prírody, skôr plastické. Ale aj ne sú, to je, že no nazdar. No. Lasica vravel, nie, že dva božie dary. A čo sa páči mužom na ženách, aká bielizeň? Pekná, krásna, krajková, farebná, čierna, alebo aj vôbec farebná. Farby najviac, pani Alžbeta, tak tu letie. Čierna je čierna, pre mňa. Podľa toho, kto kupuje. A keď pre pánov čierna. Muži, keď kupujú ženy? Telová. To vyzerá, že akože nie, že toto nechcíme. A chodia si aj muži kupovať tangače? Áno. Aj podprsenky? Vedel som to. Ó, môj Bože. Jaj, toto ešte nehovorte. Ešte sa nevyrábajú pre pánov, ale... Toto prosím vás, nehovorte. Mňa skôr zaujíma, že také tie bombardiáčky, ktoré sa niekedy nosili, to už sa nevyrába vôbec. To sa kupuje v domácich potrebách. To sú tie nohavičky. To neviem odpovedať, či sa vyrábajú bombardiáčky. Takže toto nepredávate. Ani ich nenosíte už. Ani telové. A lichotník. Vyberá si predajkyňa spodnej bielizne podľa trendov alebo podľa úžitkovosti tak, aby ste sa cítili pohodlne. Pohodlne? Aby to bolo nádherné. Aby to bolo nádherné, krásne. Štandardne pravdepodobne platí, že podľa toho, ako sa človek správa, tak je jasné, že má spodnú bielizeň kvalitnú a peknú, napriek tomu, že to nie je vidno. Platí to ešte stále, že... Platí to a také moje heslo za 30 rokov, čo toto robím, je, že sebavedomie rastie od spodnej bielizne. Ale keď nemá treba, toho som chcel povedať, najsebavedomejší sú, čo chodia na ostro. Ale to už nesúvisí asi so sebavedomím. Ale evidentne žena na správnom mieste, Alžbetka Hulánska, ktorá je nielen predajkyňou, ale zároveň aj majiteľkou predajne so spodnou bielizňou. Ďakujeme veľmi pekne.